V druhom semifinále vyhral Santos nad AC Mortal Kombat 3-2 pri mikrofóne hráča Santosu, Tomáša Krošlaka. Tomáš, ako hodnotí zápas? Judo Gregus, čau, vieš čo je to, Pepko? Zápas bol ťažký, v podstate dostali sme jeden lacný gol, čo sme si dali, potom chalani hrali veľmi dobre, dali nám ďalší gol. Naša taktika bola trošku betonovať, predsa len už toľko nenabeháme, takže to sa nám aj podarilo, otočili sme na 2-2, ku koncu sme dali gól, tak víťazstvo sme strhli na našu stranu. Ale zápas bol veľmi vyrovnaný. Áno, dal si posledný gól, veľmi pekný gól z rohu. Čakal si, že dáš takýto pekný gól? Chcel si to vystrieť dnes prvej? A chcel som dať brvnom pom hlavičkou doťuknúť, ale takto to vyšlo, takže celkom fajn, tešíme sa. Dobre, ďakujem.